Nad prácou realitného makléra som začal uvažovať v čase, keď som pre seba riešil nové bývanie. Samozrejme, že som do toho išiel na vlastnú päsť a až na konci celého procesu som zistil, koľko ma to stálo času, energie a stresu. Zistil som, že sa to dá robiť aj oveľa lepšie a neobehlo ani pol roka a už som bol v týme riešime bývanie. Mám rád, ak v mojom živote veci plynú rýchlo a hladko. Ale ak treba spomaliť a zamerať sa na detail, viem byť mimoriadne precízny. Volám sa Jakub Kozmon a rád vám pomôžem vyriešiť vaše bývanie.